Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. A dneska si zahráme dosť populárnu hru. Je aj trochu novšia, ale nie až tak moc. Volá sa The Long Drive a dnes si ju zahrajeme. A ešte sa vám predom ospravedlňujem, že som dosť dlho nenatáčal, nechcel sa mi, je mi to veľmi ľúto a teraz už začnem dosť tak dobre natáčať, takže sa vám ešte raz ospravedlňujem a poďme na to. Tak, ako prvé tu máme dom, kde máme dosť dobré auto, kufor, v kufri je koleso, OK, dobre. Aha, tieto sedačky idú von. A teraz tam mám viac miesta, OK. Dobre, tieto sedačky asi ani nebudem potrebovať. Teraz by som sa tam zmestila ja. No, nevadí. Dosť bolo kecania. Teraz potrebujeme benzín aj olej. Tu máme. Ešte sa pozrieme hore. Viem, že niečo musí byť hore. Som pozeral také videá. Že kto hral The Long Drive, tak niekto možno bude tiež vedieť. A katana. Dobre. Kde je ten zajac? Kde je ten zajac? Kde si? Neviem, že či by som radšej nešiel aj motorkou. No viete, ja asi trošku dám benzínu aj do... Aha, on sa zabil tuto. Ty, jeden špinavý had. Poď sem. Hej. Teraz ukážem čo chceš. Teraz ho hodím semka. Čau. Nič iné, len on tam je. Už som tam skočil. To je lopata. Aha, nice. No, ne. Ja sa teraz nedostanem hore. Nie. No. To vkedy boss. Teraz. Čo teraz spravíme? Budem skákať furt hore, ale sa nikam nedostanem. Som bol skoro hore. Svetlo. Ach, jej. No nevadí. Tak, ja sa vám ozvem, keď budú nový svet. Dobre. Teraz si asi motorku nezbujem, lebo viem, aká je toto motorka, to je dosť pomalá, keď máte tento motor. Takže tento motor môžete rovno zahodiť. Môžete dať sem. A ešte budeme musieť aj zbierať jedlo. A jesť ho. Krása. Aj vodu budeme musieť piť. Tu je benzín, ale do tohto auta ide benzín. A počkať, čo je to za motor? Z daňho ide normálne olej. OK. Nie je to to, ale... Ja už som to dlho nehral, tak... Musíte ma dať za... Tak, teraz doplním chladič. Chladič je doplnený, teraz olej. Olej sa už vyleje. Dobre, olej je full. OK.
dáme naspäť. A už nebudem vôbec viesť, ale tuto môžeme dať tiež preč, ale niečo tam zalezia. Vybereme toto. Toto vybereme. Áno, mám to. No, dobre. Aspoň tam mám teraz viacej miesta. Dobre, teraz už len vodu dopustíme. Ach, nie. Tak. Teraz dáme sem. Napustíme. Alebo najprv to vypijeme. Potom to napustíme. Dobre. Sme napití. Sme úplne domov. Tak. Dobre. Dobre. Jedna voda plná. Radšej zoberiem aj diesel, ktorý asi bude v garáži. Teda v pivnici. Tu je alkohol, nič. A tu je diesel. OK, zoberiem diesel. Šup tam s ním. Šup tam s tým teda. Tak. Ešte si vydeluxujeme auto. Asi bude v pohode. Teraz tieto dvere. Okienko. Teraz nebudem používať, tak nič. Musím toto ešte otázať, či to sa fakt neumie. To asi tiež treba. Dvere treba upraviť. No, poď. Dobre. Tak to dáme preč. Teraz ešte nájsť. A tu je ďalšia. Zoberiem. A už asi nič netreba vydeluxovať. Sorry. To nie je moc zle. Tak. To sa mi páči. Dobre, ešte tam tie dvere. Už to vyzerá síce dobre, ale už ešte jednu kúpku potrebujem. A tu je jedna ešte. A katana. Počkať. 3. Tak.
Ja si dám dvojku a možno budu psovať tieto. Poslednú veda máme. Dobre, vyčistené. Dobre. Sa mi zdá, že to je to isté auto, čo sme mali predtým, len v inej farbe. V tej farbe sa mi viac páčilo. Tu máš jeden králik. Pekný. Dobre. Teraz do vodu zoberiem. Dám semka, aby som mal vodu. Tak. Dobre, ešte jedlo sem dám. Tieto klobásky. Semka si dáme cigošky. Dáme jednu, dáme ich tam. Tak. Dobre. A ešte jedny tu sú. Všetko máme zatiaľ. Ešte hore som sa chcel pozrieť. A tu je ďalšie toto. OK, tam hodím. Ďakujem.